Ahoj, my tě vítáme u našeho dalšího dílu Všechno na půlcastu. Zdraví tě Mustafa. Zdraví tě Šerif, ahoj. Ahoj, a dneska tady máme dva hosty po delší době. Máme tady Peťka. Čau. Člena a uskupení Ripple, vlastně Spil plus 1, že jo? Tak, všichni znáte. A zakladatel vlastně značky Pulsation, nebo jeden ze spoluzakladatelů. Jeden z dvou zakladatelů. Promotér, DJ, producent. K tomu se taky dostaneme určitě dneska. A známou influencerku Ráchelku, která byla v 2 televizních pořadech, pokud se nepletu, Love Island a Survivor. A vlastně... Já jsem četl ještě 3. nebo něco moje nakupování, nebo nákupné maniačky. Ale to není jakože reality show, a je to taká týždenná séria. Jo, tak já jsem z toho pochopil, že to je nějaký pořád, neznám ho, takže, ale vím, že tam něco na mě takového vyskočilo. A to máte v Čechách? Nie, v Čechách to nie je. Nie? Okay. Každopádně taky rok hraješ jako DJka a drum and music převážně. Ano. A chceme se ti vyspovídat, stejně jako tady Chábra, takže vás vítáme, ahoj. Ahoj, let's fucking go, pojďme na to. Jdeme na to. Peťo, abych začala tebou, ten Pulsation. Já si pamatuju, že za startu to byly mini akcičky a vlastně dneska už děláte obrovské halovky. Víš čo, ono zo štartu to boli skôr akože dokonca streamy. My sme vlastne, Pulsation začal, keď sa nám podarilo v Ostrave vybaviť v Karolíne miesto, že sme mohli na tej terase vonku, sme mohli natáčať videoset a vlastne začalo to spolu s Madfaceom nejako a potom sme vlastne sa nejako časom preformovali až do tých dnešných eventov. Takže to vzniklo jako v Ostravě? Divné, ale hej, no. No a teďka vy jste dělali obrovskou akci aj na Slovensku, čo naposledy, v Bratislavě, si se nepletu? No robíme pravidelne, máme tam teraz skvelú venue a 4 studio a podarí sa nám tam teraz ťahať celkom zaujímavé mená, pekné line-upy a vlastne teraz ešte v decembri budeme mať jednu poslednú tohtoročnú a no, poslední jakože letos, ale pak bude pokračovat. Poslední. To není nikdy 100%. No v dnešní době treba dojsť, ako keby to byla posledná, vieš. No, ještě jste tam měli vlastně v létě lodě, ne? Lodě máme tu v Prahe, hej. Tam nebyla nějaká i na Slovensku? Vieš čo, boli asi 2 roky dozadu, alebo 3, ale nejsú tam na to dobré podmienky. Takže, a tu v Prahe to máme skvelé každý rok. Teraz budeme čoskoro zverejňovať line-up. Takže je se na čo těšit. A je to tak, že to je jako brand, který dělá prostě mejdany a děláš to s kámošem, ale není to jako crew, která by zatím stála, nebo jak to máš jako, jak to máš pojaté, jako, co pro tebe Pulsation vlastně je? Jako, asi všetko. Jako. Ale je to vlastně v primárně, alebo nie že primárně, je to eventová značka jako Pulsation, plus jsme teraz začali vlastné hudobné vydavateľstvo, které sa volá Pulsation Sound a snažím sa tam odchytávať nejakých československých producentov a hlavne teda sa zameriavame na dance floor a melodické veci a takto. Hezky. Ráchelko, pojďme se posunout a vás trošku střídáme. Ty jsi teda začala hrát drum and bass. Je to rok zpátky. Asi bylo to na základě toho seznámení s Peťkem? Nebo určite áno, pretože ja som chodila na jeho akcie. Potom ma oni oslovili na spoluprácu, že som promovala jeho akcie na Instagrame a tak si mi jedného dňa napísal na Instagrame, že či by som nechcela vyskúšať aj kurz. A keďže mňa vždycky tá hudba zaujímala, tak som bola taká, že chcem sa to proste naučiť, ale nikdy to nebolo za myšlienkou toho, že by som raz niekedy mohla hrávať. No ale potom sa stalo to, že som išla na ten Love Island, potom Survivor a tak, čiže som sa tomu nevenovala nejakého pol roka a potom, keď som sa vrátila z toho Survivoru, čo bol tento rok na začiatku roka, tak som sa naplno pustila do toho DJingu a fakt, že sme boli asi každý deň v štúdiu a Peťo bol, počujete to, ja som ho tak otravovala, on normálne už nervy na mňa mal, že ja som mu formovala, Peťo, poďme do štúdia a proste ja som niekedy bola schopná tam byť aj 3 hodiny a on mi proste ukazoval, čo ako zahrať a tak. Takže bolo to hlavne vďaka nemu, že on ma do toho dotlačil tak ako keby, že ale potom som ja tlačila jeho, že proste poď, ideme do štúdia a teraz už mám kľúče, takže už ho neotravujem, chvála Pánu Bohu, takže je kľud. Tě do toho natlačil, ale pak nevěděl, co to všechno bude. No, ja som to tušil. Ja som taký človek, že ja keď sa sústredím na jednu vec, tak ja som schopná proste jej venovať 100% času a proste keď ma niečo naplňa, ako to hranie, tak proste chcem akože all in a preto som bola taká, že poďme do štúdia, že o 7 ráno
telefonáty a takto, bombard. A akože, ale práve toto bolo jeden z tých akože dôvodov, prečo som od začiatku nejako vedel, že proste, že akože kvôli čomu do toho ideš, lebo bolo tam vidieť, že proste chceš. To no, je... jasne. A zároveň tá vášeň jako ze začátku je tam důležitá, prostě, aby fakt člověk trávil prostě ty dny v tom studiu, že jo, a naučil se prostě pořádně mixovat, protože Akože je to bez také, toho to není možné. že je to vášeň, ale zároveň proste fakt som mal z začiatku nervy, lebo drum and bass je strašne ťažký na hranie. A to kráľovská disciplína. No akože reálne podľa mňa to je asi najťažšie. Teraz skúšam aj iné žánry, ale ten drum and bass mi stále príde najťažší a je sa tam stále čo učiť, čo nové. A proste z začiatku fakt, že nervy som mala, ja som sa raz rozrevala proste. Raz som sa alebo možno dvakrát som sa rozrevala asi. A proste fakt, že to je to veľmi náročné, ale zároveň je to také, že keď sa vám niečo podarí, tak sa o to viac tešíte, pretože viete, aké ťažké je sa dostať. Akože, aby to dobre znelo, aby ste sa naučili, aby ste sa dobre počítali. Doma aj rátať som sa naučila. A proč tam... Nechty kvôli mne prestala. Áno, to vám musím povedať. Ja som kedysi nosila, že takéto nechty. Hej, a proste my sme sa prvé učili akože na notebooku, tam vysvetľovala Recordbox a tak. No a potom sme išli že do štúdia za playere. No lenže ja som tí čudliky nevedela otočiť takými nechtami. To je pravda. No takže vlastne ja už v podstate rok nosím viac, možno rok a pol to bude možno aj, lebo začala som v máji v 2023 chodiť na hodiny, takže od mája 2023 chodím na krátke nechty. Takže vlastne... takové základy nevysvetlíš na začiatku. Takže ak vám vadia pri vašich priateľkách dlhé to nechty, tak mi ich pošlite na DJský kurz. By měli udělat nějaké jako násadky na to, víš, pro lidi. Že se to tak jenom na všechny potřebné čudlíky by si to akože jako ja si myslím, že sa na to dá zvyknúť, lebo ja som kedysi šila oblečenie. Ja viem šiť oblečenie a vedela som oblečenie šiť s takými nechtami, takže podľa mňa aj to by sa dalo, ale proste... Je pravda, že s tím jako umíte kousky občas. Nechápu jako od utírání zadku po... Peter, uchylák. Hele, pojďme na jednu zajímavou věc, nebo spíš takové kontroverzní téma trošku. Jo. Ty máš spoustu fanoušků, co se týče těch reality shows, já nevím na Instagramu, jestli máš kolik, 350 000 sledujících. A ta česká slovenská drum bassová komunita vychází přece jenom z takového jako drum bassová, takže takové underground, skejťáci, celý tenhle svět a vlastně ten názor, najednou nám přišla influencerka, že jo, co tady bude hrát a setkáváš se s tím podle mě dennodenně. Jo. Moje otázka zní, jestli jako, jak je vlastně tvůj záměr, jestli chceš jako oslovit i ty stávající drum bassové fanoušky, co to poslouchají dlouhá léta, anebo jestli tvůj záměr spíš třeba přines jako ty nové fanoušky do té scény, jako z těch tvých jako followers, nebo jak to celý vnímáš? Jako, jo? Ja si myslím, že aj, pretože už keď som začala počúvať drum and bass, ja napríklad toľko ľudí som naučila na tú hudbu, čo proste to nikdy nepočúvalo a stále podľa mňa je to viac a viac, že ľudí počúva to. Takže proste podľa mňa aj to, ale proste ja úplne akože chápem ten hate, ale zároveň som taká, že oni si myslia, že je to pre mňa jednoduchšie, ale veľakrát vôbec není, pretože niektoré kluby ma tam nechcú len kvôli tomu, že som známa a že mám ten hejt a myslia si, že naozaj neviem hrať a jediné, prečo som to začala robiť, alebo si ľudia myslia, že proste, že ja to robím kvôli nejakým peniazom alebo tak, ale zatiaľ som do toho o mnoho viacej investovala, ako z toho zarobila a nikdy sa to nebude dať vyrovnať tomu, čo zarábam napríklad z influencingu. Takže môj zámer nie je vôbec peniaze, ani proste žiadna slava a tak, ale proste fakt, že ma tá hudba baví, milujem chodiť na akcie a proste prečo neísť si na tú akciu zahrať a potom sa zabaviť, čiže to je proste také, že ja fakt tak čisto nad tým rozmýšľam a len to za tým hľadám, že nič proste viac. Proč jsi vlastně vůbec vybrala jako drum and bass? Posloucháš ho už nějak jako delší dobu, ano, nebo jo? Hej, ja ho počúvam asi proste od mala, ale vždycky som to tak mala, že počula som drum and bass, potom som počula napríklad chvíľu rap, ale vždycky som sa vrátila k tomu drum and bassu. To je vždycky také, že aj keď začnem na chvíľu počúvať iný žáner, že napríklad teraz si techno, strašne idem, ale vždycky sa viem, že sa vrátim k tomu drum and bassu, pretože proste, neviem, takú, presne, je najlepšie a proste takú energiu, jak mám z drum and bassu, nemám zo žiadneho iného žánru a ja neviem, čím to je, ale podľa mňa všetci, s kým sa bavím, tak majú to podobne, pretože tiež počúvajú. Má to v sobě nějaké zajímavé kouzlo, ta hudba určitě pro nás všechny. A je to lifestyle v podstatě, takže prostě... Je. Tak no a Petě, když jsme u toho lifestyleu, tak tvůj projekt Ripple. Jak vlastně fungujete s Jirkou? Jste na dálku, že už dlouho bydlíte od sebe docela dlouho už z Praze nejsi? My už jsme taky úplně stabilizovaní tým, že to už je pár rokov a že od začiatku prostě spolu vlastně vychádzame 100% napriek tomu, že sme každý vlastne nejaký a proste na tom druhom, akože
sme úplne opační a práve to, že sme každý iný, tak sa tak krásne doplníme, že nám to funguje dlhoročně. A vy jste to ze startu měli jako docela striktně rozděleno, že jo? Že ty jsi byl ten obchodník, promotér, DJ hlavně, Jirka se učil vlastně hrát ze startu, ale byl to ten producent zase. A ty role se vám trošku mění, ne? Ale v poslední době. Vieš čo, to akože... no mení, to sa podľa mňa nikdy nevymení, lebo proste to je keby, že proste momentálne, že Jirka je michelinský kuchár a ja niekde škrabem zemiaky alebo takto a možno časom, vieš, akože budem robiť niekde na nejaké šaláty alebo nejaký garníž alebo tak, ale proste Jirka bude furt akože to nedoženeš už. Nikdy sme si to akože nerozdelili. No ja trošku ako narážim na to, že to skôr rozdeľovali tí ľudia a my sme si s Jirkom proste povedali, že každý proste posunieme toho druhého v tých veciach, čo vieme. A snažíme sa na tom pracovať furt a do toho proste je to človek, s ktorým vydržím tráviť proste non-stop čas a nemám s ním akože... Jasné, no, ale produkuješ taky, ne? Na to jsem narážel teďka. Víš čo, protože já musím vzpomenout díl, když jsme měli Mazona a Mazon se tam trošku opřel tady do Peťka, že Peťko neprodukuje. Takže a pak se to hrozně ohradil a posílal mi vlastně hnedka trečík, jak už na něčem děláš, takže jak to je s tou produkcí u tebe? No akože snažím sa, ako no proste, ako neviem, zatiaľ vlastne sa mi zdá, že možno jedna vec sa mi podarila tak, že je to že teoreticky to stačí iba dotiahnuť do nejakého drobného finále a je to hotové, ale proste mám už vlastné nejaké veci, snažím sa nad tým rozmýšľať, vzdelávať sa v tom. Ale chce to veľa času, no, je to fakt šialené. A co vůbec jako teďka, kdybyste měl nějak shrnout, co všechno děláš, děláš marketing, děláš právě booking manažera, nevím, jestli máš DJ školu, že jo? Jak máš rozprostřený ten svůj jako pracovní čas? Hej, šialene, robím furt non-stop niečo, ale našťastie akože je to všetko okolo hudby, no. Takže... Od každého něco tak trošku. Hej. Takže já tak pověz nám nějaké. No tak jako mám tu... Ráno se zbudíš a co jdeš dělat? Ráno sa zbudím, teraz Vyseru se. Teraz momentálne mám trošku iný režim, lebo som si zlomil nohu prednedávnom, takže... Na zdravíčko. Na zdravíčko, to my dáme cvačka? My dáme cvačka. Jo, dajte si tak pohodě, ešte to ste začali. Ja mám kávu, na zdravie. Na zdravie. Krigl, vole, čest. Jsme ti nedali skleničku žádnou, Braško? Pohodě. Ja som ti ju zobrala. Dobre, z celého. No takže môj deň, keď sa zobudím, no proste e-maily. Skrať to, Peťo, ale ako ať to hej, proste v podstate riešim eventy, riešim label, riešim DJ-skú školu, do toho sa snažím nájsť si čas na tú produkciu. Donedávna som ešte aktívne začal nejako cvičiť a takéto veci. Jo, to jsme tady prohodili, jako, že se ztrácíš před očima, což na kameře jistě půjde vidět, takže... Ale to je to čierno, akože zatiaľ ešte mám cestu. Já musím potvrdit, že jsme byli v Roxy teďka v pátek a řekl, že 8 měsíců nepiješ, takže za to big up, kámo, jako. No. To je jako úctyhodné v našem světě. Zvlášť Peťka. Ty příběhy máme všichni, jo, takže to určitě ano. Hej, no... Bohužiaľ, no, nastal čas na to asi zvoliť troška inú cestu a... Bohu dík, ne? Spíš možno. No, pre niektorých ľudí bohužiaľ. Mne sa páčil starý Peťko, my sme si zažili veľa. Mne sa tiež páčil starý Peťko, ale nebolo to udržateľné dlhodobo, takže nastal čas ísť inak, no. Hele, Rachelko, pojďme teďka k tobě. Teďka se stala taková věc, že ty si vyhodila svůj první set, že jo? A strašně se moc řeší jedna věc. A i my jsme jako scenili s Kubou, že si dala velkou práci s vizuální stránkou té věci. Jak se ti povedlo nenahrát zvuk z mixu? Nahrala som zvuk, ale proste keď sme to dali do toho, ono to vyzeralo všetko strašne fejkovo a ja som mala v hlave celý čas to, že ako ľudia mi vždycky písali, že nehrám naživo, že som bola taká, že keď to tam dám, zase to budú písať, tak som to nechala tak. Ale jako ten zvuk nahraj z mixu, ne? Přece? Hej, z mixu sme to nahrali. No a jak to vypadalo fejkovo tomu? Jako... No prostě neviem. Jako, že se zbála, že ti lidi nebudou věřit, že to hraješ skutečně ty. Jako se stalo třeba Daisy Lee, nebo to měl tyhle hodinový set s FPVčkem, prostě jde na střeše a ona neměla kabely prostě ani v jedné jako... No. Ani v jednom přístroji. No, takže jako ale to si myslím, že kdyby, jako když to bereme my prostě a čumíme na to lidi, kteří prostě umí mixovat a ví, jako tak o co se na to podíváš a víš, že to poznáš. Tak právě, no jasně, jako poznáš to, když stáhneš šavly, okamžitě to na tom to jako, kdybys nahrála set, že jo, a potom ho chtěla jako nakopírovat na to hraní, tak to jako nejde v podstatě, že jo. Protože ten set je vždycky jako takový, že pohybem jako... to neuděláš prostě, no, jasně, pohybem to poznáš vždycky, jako, nebo DJ by to vždycky poznali aspoň.
No, takže jako byla to škoda, no, ohledech tak škoda, budú protože... ešte ďalšie sety. Yes. Hlavně Že jako, další jako, promiň, ještě ty především, že jako většina reakcí byla taková, že jako aktuální tracky, prostě v pohodě mixing, tohle, ale jako, že to audio tam lidem vadilo. Ono přece jenom jako je to furt set, že jo, a i pro nás je to jako, že si že ten vizuál má být vlastně jako druhotný, protože v první řadě chceš slyšet ten zvuk, tak to nám právě vrtalo hlavou, jestli se stal třeba nějaký, že často se... Nie, ja ho mám stále nahratý tu. Ja som použila takú aplikáciu, možno aj pre iných DJov to bude dobré, že Pioneer? volá sa to DJM Rec a ja tam som si pripojila tak telefón a tu som si nahrávala tie sety, lenže potom presne problém bol ten, že to vyzeralo proste strašne fejkovo a bála som sa toho, že zasa bude nejaký pičung ohľadom toho, že jako ono si nevybereš jako na internetu, prostě tam si jako lidi vždycky ještě tam byla jedna zajímavá věc, že jo, jak se tam katnulo to video a byla si v tom výtahu. Áno, my sme chceli použiť viacero scén, dokonca scény mali byť 3, ale na tretiu lokalitu sme sa nedostali, ale som nakoniec rada, pretože tá lokalita je strašne top, tá som ti posílala a proste tam sa chcem naučiť nejaké, to môže byť za pol roka, keď už budem oveľa lepšia a hrať na viacerých playeroch, takže tam by som potom chcela natočiť ešte jeden set. A počkej, a ten mix si nahrála jako na 3 části, nebo jsi to nahrála? No nie. Ona ho hrála 3krát, ne? Nebo jak Nie, dvakrát som to hrala, pretože 2 lokačky sme mali a my sme to potom akože prestrihli a pôvodne mali byť, že 3 lokačky. Že malo to byť akože na tých 60 minút. Takže... Jako vizuálně to vypadá dobře, no, akorát je tam fakt škoda, že jako zvlášť my jako DJ si řekneme úplně, to není jako zvuk prostě z mixu. Jinak hezky ukázala aplikaci, kdybyste někdo nevěděli, tak dá se vlastně přes Lightning konektor nahrát set z novějších mixů přímo do telefonu v plné kvalitě, takže určitě dobrá věc. No, já se chci ještě zeptat, ještě, a co si, když už jsme o trošku kontroverznějších tém, tak co si myslíš o tom, jak lidi prostě říkají, hele, influenceři berou mikrofony, berou mixy a pak se nedivte, že vám chodí na ty akce málo lidí. Myslíš si, že jako to může mít negativní dopad? Že málo lidí chodí kvůli tomu, no, že ne, jakože když vidí třeba, než tam třeba tebe vidí jako na plakátu, takže jako často čteme, jako, že no, tam bude někdo takhle, že už je to moc komerce, na to serem a radši tam nepůjdeme do toho klubu vůbec. A proč jsou potom plné ty kluby? No, já se jenom ptám, jako, jestli, co se o to myslíš, víš? Akože, keď tam niekto nechce dojsť, tak nech nechodí, proste, však ja nikoho nenutím prísť proste na moju akciu, alebo tak. Napríklad minule som hrala na afterkách rapového koncertu pre Luku a hrala som after party. A Luka mi hovoril, že ešte nikdy nevidel, že by po jeho koncerte ostalo toľko ľudí, keď tam hrá jeho DJ. A to je pravda, to můžeme potvrdit, že v rapových jako koncertech většina lidí po show jde prostě pryč. Ano, takže prostě... Jo, jasné. Takže jako takže jinými slovy, ty se s tím nestřetáváš jako úplně, že by se to akože reálne v realite nikto by ma prosím nevyhúčal, alebo proste nič sa miesal. Vždycky sú tí ľudia hlasní len na internete a ja stále budem hovoriť, že proste prečo by som nemohla ja skúšať nové veci len kvôli tomu, že som influencerka, vieš, že proste tak, jak ja som mohla ísť do nejakej reality show alebo proste stať sa známa na Instagrame, tak mohli aj iní ľudia ísť. A keď hovoria, že to je tak strašne jednoduché, prečo to nerobia tiež? Vieš, že proste to je také, že ako keby ja tú influencerku už robím celkom dlho, ale proste není to niečo, čo by ma nejako strašne naplňalo. Stále to je proste, áno, rada sa fotím, rada robím všetko, ale ten drum and bass a ten DJing je fakt niečo, z čoho nečakám absolútne nič. A proste podľa mňa to by ma mali ceniť. Děláš to pro radosť. Áno, a proste, akože ja chápem, že možno sú influencerky, ktoré to robia z nejakého iného dôvodu, ale ja proste nesúdim nikoho, každý si môže robiť, čo chce. Ja myslím, že Teraz ťa už nenechám. Poď. Hlavne potom proste, keď vidíš tých ľudí, ktorí tam najviac ktorí sú tam najviac salty v tých komentároch, jak sa potom natáčajú a promujú nejaké veci proste vieš pre svojich kamarátov a tak vlastne, čo je tiež nejakým spôsobom to influencerstvo, akorát proste to má malé čísla, vieš, ako... Jasně, já myslím, že já jsem taky četl nějaké komentáře a prostě tam je spíš jako fakt konflikt toho, že my nejsme zvyklí na tyhle moves. Já si myslím, že v technu prostě a v jiných jako elektronických sférách jsou lidi zvyklí na to, že přijde nějaká slavnější osobnost, řekne si prostě teďka budu jako DJ, baví mě hudba, vypadá to jako sranda, začnu prostě mixovat. U drum and bassu je vlastně jako trošku rozpor jako v tom, že my jsme jako real prostě undergroundová scéna, takže těžko hromadně přijímáme jako takové moves. Takže proto jako si myslím, že vznikají takové názory. Ja to akože úplne chápem, ale veľakrát sa mi aj stal opak, že napríklad predtým, jak som hrala na
predtým, jak som hrala na Peťovej akcii v Ostrave, tak proste napísal mi nejaký čavo, že ty hlavne nehraj, neviem čo. A potom, jak som skončila, prečítam si ďalšiu správu, on že prepáč, omlouvám sa, bola si fakt dobrá. Vieš, že proste, že ja sa fakt snažím, že otočiť tých ľudí, aby proste hneď nesúdili, ale ja chápem, prečo proste to vadí určitým drum and bassovým DJom, pretože im kradne miesto. Ja to akože úplne rozumiem. To je ako keď proste príde ďalšia reality show, tak v podstate tí ľudia kradnú miesto mne. Ale ja to tak neberiem, pretože ja stále hovorím, že je dostatok miesta pre každého, aby bol úspešný a keď sa niekomu nedarí, tak akože to není môj problém, naozaj. Yes. Fakt to prostě já nemyslím hlavně, že s tím mají problém jako DJs. Já si myslím, že obecně i jako fans prostě, že nejsme jako nikdo vlastně zvyklí, že by k nám na tady ten malý jako... Tak som tu. Ale teď akože nebolo práve vždycky gro proste tej skupiny ľudí a tej komunity práve to, že boli vždycky tí ľudia friendly a že boli open proste pre každého. Pre mňa to bolo práve, že ja som došiel na akciu, proste sundal som sa tam ako mladý soplák a proste 30-roční moji kamaráti, lebo vtedy proste tam sa nerozlišoval nikdy vek, tam proste si došiel, miloval si drum and bass, proste si tu, si s nami, miluješ drum and bass, prostě decít prostě, jako. No jako a hlavně nás zajímá jako tvůj názor na to, víš, protože já si myslím, že každý na tom internetu jako si projevuje na tebe názor dostatečně a vlastně ty se jako takhle se k tomu nevyjádřil ještě, takže nás jako zajímá, co se o tom myslíš ty a my tu nejsme od toho, aby jsme to soudili. My jenom kopírujeme jako názory, co kde slyšíme. Hele, chceme být aktuální, tak máme, tak řešíme aktuální. Ja som akože čakala hejt, ale nečakala som až taký hejt, pretože presne som si hovorila to, že drum and bassové akcie sú vždycky v pohode, tí ľudia sú v pohode, že ja toľkých kamarátov, čo mám, čo sú teraz proste moji, že close friends, tak proste som vďaka dramačom spoznala a vďaka dramačom sme sa zblížili a proste fakt som bola až prekvapená, že to by im až tak toto vadilo, že proste lebo tí ľudia vedeli, že ja počúvam dramač, však proste nič iné nepočúvam pomaly a ja som proste nechápala, že až prečo taký hejt, ale ja mám rada hejt, akože ja rád to milujem, proste čím viac ma hejtu, tým lepšie to je, pretože ja viem, že potom niekoho zaujímam a keď proste vás nikto nehejtuje, tak viete, že ste nezaujímaví a nikto sa vás nebojí. Takže akože... Zároveň to může člověka trošku motivovat k nějakým lepším jako výkonům, k nějaké větší píly a takhle. Takže... A ještě by mě zajímala ta jedna akce teďka, co máte, to je s kým to je? Jo, Hugo Talks. Ano. Ten plagát, jako, to jak ten plagát, to je přesně jako, to je přesně podle mě to, oni ma ojebali, to vám povím. Ale počkej, ale ten plagát je přesně podle mě to, co triggeruje ty lidi nejvíc, jako jo, že vidíš prostě vyloženě Darling. Jako, jo, jako tak to je marketing promotera, to vieš, to ona s tým, to akože DJ s tým nemá nič spoločné. Áno, a hlavne oni mi povedali, že to bude Love Island After Party, teraz uvidím plagát a ja, whatever. No. Tam DNB exkluziv. No, asi, tam Hugo Talks. To je to vlastně, já ale bylo by jako možná cool. Ten Hugo. Bude tam? Nebo co? Ne, že kdo to je. Jo, ty nevíš, kdo je Hugo Talks? Oh my god. Hugo Talks je legenda českého rapu. Jo. No já nepočúvam rap, takže prostě nevím. Jo, velká jako superstar rapová. To zase bude, že taky taková super crew. Taky taková jako undergroundová postava, nikdy nebyl jako takový jako extra famous, ale uznávaný určitě rapper, no to, což nás jako zároveň bych chtěl vidět, kdyby tam někdo z vás hrál dramy a přišel Hugo Talks a dal bars, ty vole. Takže on tam bude jako hype man, ne? Preto ho dali. A jako všechny ty 3 holky nebo 4, co tam se na tom plakátu budete hrát drum and bass, jo? Nebo jak to tam bude? Podle mě ne. Podle mě ty ostatní hrajou nějaké techno. Sú tam dve, ktoré hrajú spolu, to je tá Venice a tá Marie. Oni budú hrať back to back a potom ja hrám po nich, tuším. A neviem, akú hudbu oni budú hrať. A ešte tam hrá jedna. A tá jedna hrá drum and bass, však to je vlastne... Tam Marie Rosecká. Hej, a myslím, že Venice vlastne bola so mnou v Love Islande a ona tiež si ide drum and bass, takže možno budú hrať spolu drum and bass. To člověk jako nestačí zírat, jak je v těchto poměrech jako drum and bass oblíbený. No, ale to podle mě sa to na tom dlhodobo dobre pracuje. No, ale jako, teďka jako poslední rok, jako myslím, že to začali i třeba ty Chase Institute jako světě a prostě celkově ten boom, jako, že se to dostává do mainstreamu, tak to vždycky, jako do Česka to dojde vždycky z Anglie až později, že jo, takže jako... A ako tak ono to už predtým bolo, či Sigma, čo mala veľké hity, Wilkinson, Afterglow, proste to akože tu sa na tom niekoľko dekád proste pracuje takýmito proste pesničkami, ktoré pozná fakt akože nedrum and bassové publikum, Rudimental, Pendulum, proste ako... Však to už hrajú aj v rádiách proste. No jasně, určitě, ale jako teďka cítím, že to má takový největší impact jako do toho veřejného jako prostoru, protože že jo, začali s nima kolabovat prostě známí rapeři, teďka Stormzy, že jo, prostě, takže jako... Backbone. Yes. To specificky si strašne ideme s mojou kamoškou.
Ja mám proste kamošku na DJ-ka, ona hraje rap. A ja som ju zobrala na festival Lirko a ona v živote nebola na drum and bassovej akcii. Ja som ju prvé zobrala do toho autobusu. Ona odvtedy miluje dramače, my spolu chodíme na drum and bassové akcie, chodíva na moje hrania, proste najväčšia fanúšička drum and bassu sa z nej stala. Baba, čo proste, ona chodila so Skeptou a teraz je drum and bassová fanúšička. Áno. OK. Pojďme k tobě zase teďka. Jaké máš vůbec ambice teďka jako Ripple? Jaké jsou? Jako, najvyššie. Nejvyšší jako, že představa, že byste lítali po světě a hráli všude možně Amerika a tak? Nebo jako, co jsou tvoje sny teďka reálně, jako realistické nějaké? Takto ja nad tým nerozmýšľam. Mne sa skôr páčilo, že pred pár rokmi som videl rozhovor s Voltageom, a práve on tam hovoril, že proste tí umelci sa dostanú v jeden moment na nejaký level, kedy ich delí vlastne jeden track od toho, čo si tu teraz popísal, vieš, a proste zatiaľ nemám nejaké výhliadky, proste baví ma to, že môžeme s Jirkom sa tomu venovať, že máme dostatok proste priestoru na tej scéne a že si vlastne môžeme robiť svoje projekty tak, jak chceme. A uvidíme, no, kam sa to máte s bookingama? Vy teďka hráte Československo hlavne, nebo jezdíte v zahraničí víc? Vieš čo, máme už aj zahraničie, máme pravidelne. Bol si teraz niekde v zahraničí? Hej, boli sme teraz, hrali na Liquicity v Amsterdame a pravidelne Nemecko, Rakúsko. Ale je to takové, že furt spíš to Československo? Hej, no tak to je doma. No. To je doma. No a už tady máme jako spoustu, že jo, Prdek říkal, že má taky většinu už v zahraničí, Slowdown. Že ten trend, jako, že takhle, že Československá... Musíš zabrat, brachu. No, ja mám Jirku proste, ktorý proste tam, kde má pridané, tak proste v nejakých veciach má ubrané a riešime. Ale akože, ale to máme každý, hej, to není akože urážka, ale proste ide o to, že my máme my sme nejaké osobnosti, každý je sám za seba a proste, aj keď som zo začiatku strašne chcel púšovať, myslel som, že to dokážem proste púšnúť takým štýlom, že to už teraz bude niekde úplne inde, tak som pochopil, že sme proste nejakí ľudia, ktorí majú nejaké svoje limity a treba sa sústrediť na to, aby sme boli my v pohode a všetky tieto ostatné veci dojdú časom, akože ja si myslím, že sme si dosiahli veľa vecí už v hudbe, proste sme začlenení medzi pomaly tou svetovou proste komunitou tých DJov, veľa z nich sme sa skamarátili, proste spolupracujeme s nimi nejako, hrávajú naše veci a akože viem, že niekedy som bol strašne taký, že som si chcel niečo dokazovať, ale proste časom to... Jak nám to říkal Filip? Ale to Filip povedal hlúposť, lebo proste ja som... Že budeš ďalší MC, nebo co sme řekli? No, akože ja som chcel byť vždycky. Pre mňa bolo priorita byť najlepší DJ a proste naučiť sa všetky tie funkcie, vedieť všetko. Ako ja rešpektujem všetkých veľkých DJov, ale myslím si, že akože ten level, kam sa ja dokážem dostať tým DJingom, tak ako proste... Ale akože troška mal pravdu, no, že som teraz viacej promotér ako DJ a keď to povedal, tak som sa nad tým trošku zamyslel, ale furt si myslím, že som vysoko kvalitný DJ a podľa mňa je to, že proste, jak to učím v tej škole a jak proste vysvetľujem tým ľuďom, ktorí v rámci jedného kurzu, alebo teraz plánujem takú akadémiu dlhodobejšiu, tak proste v rámci tohto guidingu preskakujú proste roky, čo som ja musel sa učiť, vieš, takže ako... Já ti rozumím, já jsem jako taky občas někomu něco vysvětloval v DJingu a když i nám ze startu, když někdo něco vysvětlil, tak prostě ti to pomohlo. Pamätáš si, hej? No a právě, že nám, víš, jako, takže na to. Tam máme s Peťou takovou velkou historii od začátku. Každopádně já musím uznat, že my se známe kolik, to už 10 roků jsme teďka řešili v Roxy, že jo? A my hrajeme spolu 10 let a Peťu jsme znali od začátku, takže to byl ještě velký Drum Busters boj. Si s klukama vôbec v pohode? Jasné. Akože mali sme tiež svoje obdobia, ale v konečnom dôsledku proste napríklad Matúš a Houba sme boli tak blízki ľudia isté obdobie života a mám ich tak rád, že proste to tam nezmizne, vieš, akože jasné, že teraz sa nebavíme na nejakej daily basis, vieš, že proste si vypisujeme, ale proste obidvoch ich extrémne rešpektujem a rovnako Fila proste posielam pozdravík hore. A proste Skáčko teraz vypadol mi DJ na loď, lebo nemohol dojsť a proste mňa napadlo, že ja chcem počuť Skáčka proste. A strašne, ten človek mi ukázal toľko umelcov, proste akože celá Drum Busters crew, akože epická On už není tak aktivní, Skáčko? Ne, jakož nehrá skoro vůbec, že jo, to je jenom, když... Já ho jako pořádně desem na Facebooku nebo... A to třeba ani Houbas, jako, to mi taky mrzí, on je Lofi Boy, že jo? Lofi Boy, no. On si dělá ty lofiny svoje, no.
Hlavne, že sú šťastní proste. Ako Hele, a Rachelka, jak to máš teda s Peťou, co se týče bookingu? On tě nějak zastupuješ, nebo jak to máte spolu? Jako, nebo to řešíš sama? Nebo ona povie. No, takto. Peťo ma nezastupuje, lebo proste ja mám manažérku svoju, ktorá mi rieši spolupráce, ona mi rieši život, reálne proste je to človek, bez ktorého ja by som podľa mňa nevedela fungovať a ona vie proste, má prístup vlastne ku všetkému a ja mám k nej vybudovanú takú dôveru, že proste že hľadala som niekoho rovnakého na tie bookingy, s kým by som mala rovnaký vibe, ako mám s tou manažérkou a myslela som si, že to bude Peťo, ale na určité veci sme mali rozlišné názory a proste mala som z neho pocit, že on ako keby bol že mal iné názory na iné veci ako ja a preto som sa rozhodla, že si to chcem riešiť sama alebo s tou mojou manažerkou a reálne ja z toho nemám nejaké obrovské peniaze, je to čisto len z toho, že chcem hrať a preto mne to viacej Víš, takto to se nabízí otázka, kolik si bereš za hraní. To sa nehovorí. My to řekneme chudne. My sa nemáme to studiať, že? Mne sa strašne páčilo, že ak sme vyhodili akciu niekde v Ostrave alebo niečo takéto, tak proste jeden komentár proste od nejakej baby tam bolo, že no, že a tie peniaze, čo si pýta za hranie a ja som vtedy a to bola moja akcia, takže ja som reálne vedel, že jak to tam je. A reálne nedostala som nič za hranie. A hlavne, ja som jej práve... Ale ja som si od neho nepýtal peniaz, však toľko hodín so mnou strávil, že to by bolo blbé si pýtať. No a ja som napísal tej babe, a no, že s celkom, počkaj, jak mi to napísala, že proste z overeného zdroja som počula, že si pýta 600 €. A ja úplne, že OK, a kto je to platí? Akože ten promotér? A ona, že áno, hovorím, ale že ja som promotér. A ona úplne taká, že no, ale neviem čo. A vieš, a proste, a ja hovorím, že ale teraz nebolo by akože na mieste proste to na tom proste akože upraví ten komentár, keď tam napíšeš nejakú nepravdu, ale proste tí ľudia, oni sú salty proste, ľudia majú proste svoje problémy ako my všetci a proste niekto si myslí, že keď bude na niekoho proste zlý na internete, že to vyrieši jeho problémy, ale to tak vôbec nefunguje. S touhle myšlenkou určitě souhlasíme a celkově si každý hlavně může dělat, co chce. Jako to, jaký máš potom ty sám za sebe, jak se na sebe díváš v těch věcech, když a děláš cokoliv, tak to už je jenom tvoje věc, ale nikdo nemá právo ti říkat, co máš a nemáš dělat, jo, takže ať si každý dělá, co chce, jako to o tom žádná. Ale hlavně taky jsem přemýšlel nad názorem, že když jsi fakt jako hodně slavný v něčem, třeba jako ty z toho Instagramu, a ať se rozhodneš dělat cokoliv, tak jako zase je to tvoje volba, že jo? Můžeš si dělat, co chceš, že jo? Otázka je jenom to, co se podle mě řeší na té scéně, jako jak moc je to vážně bereš. Třeba Kuba, když jsme se o té poprvé bavili, tak to tak trošku prozradím, tak říkal, mě by jenom zajímalo, jestli to myslí vážně s tou hudbou, víš, jako že jestli to není jenom prostě, jo, jdu tady vyždímat něco a zahodím to a čau a prostě jdu to takhle udělat. Tak asi by to vyzeralo potom inak, lebo aj čo sme sa bavili s tým honorárom, tak proste oslovili ma nejaké kluby a tak a proste oni boli až prekvapení z toho, akú sumu som si dala, lebo podľa mňa čakali o mnoho väčšiu sumu, ale proste ja chcem, aby vedeli, že ja sa hodnotím rovnako, ako sa hodnotia DJ. Za spoluprácu si vypýtam bomby, pretože viem, že to má silu. Ale ja viem, keďže hrajem len pár mesiacov, tak proste viem, že si nemôžem pýtať strašne veľa, pretože viem, že nemám za sebou toľko hodín hrania ako nejaký iný DJ a aj keď som známa, tak to neznamená, že mám byť oveľa lepšie ohodnotená ako niekto, kto tomu venoval o mnoho viac času. Ak proste uvidím, že mi to ide, že proste je to lepšie, budem si pýtať viacej. Ale proste není to tak, že ja by som na tom chcela zarobiť, alebo že by som to teraz chcela len vyždímať z toho niečo. Já si hlavně myslím, že pokud jako ti vydrží ten humble přístup k tomu světu, tak ti to jenom prospěje, jako no, protože kdybys nastoupila na to, hej, já jsem známá, prostě hvězda, plaťte mi, tak ti jako ta se má úplně... Vůbec. No jasně, no. To bylo kontraproduktivní. Akorát co si třeba myslím, že vlastně i proto jsme tě chtěli pozvat, ať se jako můžeš tomu vyjádřit, protože na tom internetu tak působí třeba, víš? Jako, já vyzerám jako úplná p***a, já to vím, ale prostě... To jsem neřekl jako, ale to jsem neřekl. ale chápem, jak si to myslel, ale reálně vždycky prostě každý, kto so mnou spolupracoval... Si robíš čerky? Co? Si robíš čerky? Ne, dal jsem tam mikrofony trošku, protože když se zasmějem všichni, tak mi to rve uši. Že ono to na tom internete môže niekedy tak pôsobiť, ale podľa mňa som že akože úplne normálna a asi by sa Peťo so mnou nebavil a nedal by mi tú šancu, keby proste... Počkej, ale Peťa a normálne to nemôže... Ja by som to upravil, že ani jeden z nás není úplne normálny. Nie sme normálni, ale čo sa týka hudby, tak obaja proste fakt máme záujem hrať a robiť tú hudbu a proste nás to akože úprimne baví aj všetko a že není to nejaký len môj výmysel, lebo sa nudím. Nie, ja sa nenudím, ja mám veľa roboty aj bez toho,
toho, ja proste každý večer idem do štúdia a každý večer v štúdiu hrám. Napríklad posledné dni som chodila spať, že o 4 ráno, že proste fakt tomu venujem všetok svoj voľný čas na úkor napríklad môjho spánku, lebo celý deň mám väčšinou úplne nafulovaný. A teraz tomu obetujem už aj víkendy, pretože teraz vlastne v podstate skoro každý víkend niekde hrávam. To no. To počkej za pár let, to je docela jako... to pak člověku leze my jsme na mozek. Po 5 letech, když přišel covid, tak jsem zjistil, co je to je sobota dopoledne v 10 ráno. Říkám, že ten den existuje najednou. Takže jako chápem a přejeme, ať to jako vydrží to nadšení určitě. No. A co produkce vůbec? Přemýšlela jsi taky, že bys produkovala tracky, nebo to už bylo moc? Nebo... To ešte podľa mňa nie som v takom štádiu, ešte sa podľa mňa musím naučiť oveľa lepšie hrať a potom možno niekedy, ale zatiaľ som nad tým absolútne nerozmýšľala, aj keď možno by to bola zabava, ale ja nemám akože hudobný sluch. Podľa mňa nemám až tak dobrý, ale proste, a že by som vedela vytvoriť nejaký track. Ale tak kto vie, nikdy som ani nevidela, jak sa to robí, ani nič, takže... Jo, a zrovna u toho kompu si myslím, že jako, nevím, ten hudební sluch asi není až tak jako úplně primární. Vieš čo, akože treba, alebo takto, dá sa to samozrejme, všetko sa dá dobehnúť momentálne v dnešnej dobe proste vďaka tomu, že tu máme nejakú výpočtovú techniku a takéto veci. Ale inak musím vám povedať jednu funny story. Minule mi došla ponuka nejaká, že by mi spravili nejakú pesničku, akože som to urobila ja. Samozrejme, že som to neurobila ja a že by som bola pod ich labelom. Ja. Takže ghost producer. Áno, takže ale to som bola, že... To som zvedavý, to si nepovedala. A kdeže to byl? Ja si už nepamätám, ale nájdem e-mail. Tak to by bolo dobré info, kto to napísal. Jo, to si pozvem do podcastu. Ale bolo to v angličtine. Môže využiť potom niekto. Bolo to v angličtine a myslím, že to bol niekto z UK. Takže Cizanec, jasné. Jaký máš ty, Peťo, na ghost producing? Co si o tom myslíš, o tom tématu a jak to vlastně jako vnímáš jako osobně? Neviem, proste... Je ti to OK, když jako někdo má ghost producera, nebo... Vieš čo? To mi to přijde divný. Mne to príde také, že proste keď to niekoho naplňa, tak ako why not, vieš, proste ak sa niekto ja neviem, teší z toho, že proste vďaka tomu má hranie alebo nejakú slávu, tak ako to je jeho voľba, vieš, ako ja mám tiež ghost producer. Ale ne, ja nemám ghost, ja mám iba producer. Ako vieš, proste niekto má na to vlohy, niekto dá sa to vysedieť, podľa mňa do veľkej časti proste v dnešnej dobe dá sa to vysedieť a potom tu je taký Jirka, ktorý spojí tie vlohy s tým vysedením a proste je tu malý poloboch. Ideální kombinace. Že máme československých pár autistů, co to dělá tu. Ale já to stejně nechápu, že představ si, že máš toho ghost producera prostě a teď ty jdeš jako, ty se všude, já bych nedokázal to, že se jako chvástáš tou hudbou. To je moje. Jako seš hrozně pyšnej na té stage, vole, jak je to jako tvůj výrobek. Tí ľudia majú iné hodnoty, vieš. Proste to je o tom, proste tu sa pripisujú takéto hodnoty ľuďom, čo majú radi tú hudbu, ale pritom je tu tona ľudí proste, ktorí proste tie hodnoty nemajú a stoja tam na tých stageoch možno ešte, vieš, a ani to o tom nevieš. Rachelko, jaké bylo vôbec tvoje první hraní? Ježišmaria, ja som mala taký stres, ľudia, počúvajte. No ale chvála Bohu, hrala som na Peťovej akcii, čiže to bolo super. Ten set, počúvajte, som cvičila, že mesiac v kuse, každý deň som bola v štúdiu. Deň pred hraním mojím som sa rozrevala, pretože v DJ roome neboli 3000, ale 2000 a ja som bola v chaose z toho, že to musím dávať na tomto ten beat jump a nie na playeri, ale na tej obrazovke. Tak som sa rozrevala, my sme s Peťom do Prahy išli, lebo on tu mal loď, tak on mi vybavil 3000 tu v Prahe, tu som si to ešte natrénovala, na ďalší deň bol set. Hej, dobre, ráno sa zobudím, 3-krát som srala asi, potom, počujete, ja reálne nemám nikdy stres alebo trému alebo niečo, ale pred tým hraním moji kamoši za mnou došli, že Rachel, ja som ťa v živote takú nevidela. A to proste, vystupovala som v telke všade, vieš, že proste fakt mám za sebou veci, aby som nebola proste v tej tréme. No a úplne akože katastrofa, no potom som začala hrať, player som si vypla, niečo mi tam seklo a ja, že do piči! No a potom som začala odznova a som vlastne pochopila, že nič sa nestalo, že ľudia boli úplne supportive a že proste boli úplne v pohode s tým. A vlastne
to, že som urobila tú chybu, mi vlastne v konečnom dôsledku pomohlo, pretože potom sa objavilo na internete video, kde ja si ťukám vedľa a nie na to Q. Ale to mi povedal Peťo, nech ťukám vedľa, keď ma učil, ne, aby ale som... to řešilo hodně lidí, to řešilo hodně lidí. No, že to je v pohodě. Áno, já k tomu jenom ti řeknu, že my jsme se jako i DJ na to, že jsme se shodli, že ty vole konečně někdo aspoň nevyťukává ten neničí to kýčko prostě. Jo, to jako paradoxně docela dobře, že jsi to udělala takhle. Áno, jako ja viem. A hlavne sa mi strašne páčilo, jak tam ľudia hovorili, že ona si nevyťukáva BPM-ko, ale proste akože bolo to troška mimo rytmu, ale proste ľudia si zvyknú vyťukávať doby, nie beaty, vieš, takže proste namiesto toho, že raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 4, tak ľudia sú proste, že raz, 2, 3 a ideš, vieš? A proste, a fakt toľko akože múdrych prdelí, čo sa tam vysralo. To se musím zastat já, že jsem viděl ty komentáře, že říkám to bylo právě důkaz toho, že to bylo jako real, takže to No, a potom akože sa ma tam zastavali aj DJ, čo hrali po mne, že tam boli a že som naozaj hrala, dokonca sa ma tam zastal typek, ktorý to zapájal, tú techniku, ale tým, že to bolo cez deň, ja som hrala cez deň, tak proste tie playere vyzerali fakt ako vypnuté, ale boli naozaj zapnuté a potom je... Chápete? Ja viem hrať aj na vypnutých playeroch. Chápete? Jaký flex? Ne, tak... Byly tady právě, bylo tady už pár případů právě na scéně, jako bez vypnutých playerů. Ale reálně DJ bez drát. Oni jsou totiž jako pár věcí, které když jako na té scéně uděláš a fakt by si udělala, třeba nahrála se jako a dělala, že to hraješ live a přitom to bylo nahraný, nebo takhle, že tady vyťukáváš na akci. Tak, no jasně, ale to někteří lidi právě to neřeší a třeba i proto jsme tě tady chtěli pozvat. Ale aký by to malo zmysel, vieš, akože to je tá otázka, že proste... Ale udělali to jako lidi. Přemýšlí jinak, víš. Ale no však hej, ale proste, vieš, akože zober si, že ja nerobím tie akcie týždeň, vieš, akože a ešte rovnako, že ja som akože ten človek, ktorý ťa učil hrať, áno, vieš, aký by to vedeli, malo zmysel proste. Keby ste vedeli, aký prísny na mňa Peťo bol, že fakt všetko muselo byť dokonalé, úplne, že dokonalé, aj proste dneska, keď som hrala, on príde do DJ roomu, vystraší ma a proste hneď mi tam niečo ukazuje, že fakt on mi ma nepustil proste hrať, ak by som to nemala, že dokonale pripravený set. A Peťa, ty se zbál toho, že se to třeba tak otočí proti tobě, jako celou tu, nebo jako, že prostě já jsem tu tak zvyknutý na to, že se tu všetko otáča proti mne. Ne, že... jako, že to myslím, ale tu otázku, jo, že... Vieš čo, ja som sa na to nikdy takto nepozeral. Keď si to tak spätne zoberiem, ja som bol vždycky taký človek, čo sa snažil vyhľadávať nových ľudí na tú scénu. Či už to bolo, keď som robil akcie, proste zabukoval som tu neskutočné množstvo prvýkrát do Čiech na Slovensko ľudí. Či už to bolo proste nejaká domáca scéna, či už sa bavíme o Jirkovi, vlastne aj Houbas bol taký človek, ktorý proste prišiel sem z nejakého iného mesta a ja som videl u neho tú proste lásku k tej hudbe a tak toto bolo od začiatku. Nikto, kto za mňou došiel a proste videl som na ňom, že má rád ten drum and bass, tak proste u mňa nemal zatvorené dvere. Nikdy proste, takže a ja už som zmierený s tým, ja si myslím, že ako ja som spravil strašne veľa hlúpostí v živote a vďaka tomu som taká dobrá téma pre ľudí, že ako, ja to viem, ja som na to zvyknutý a ja som sa proste, to som ja, vieš, takže mňa to vôbec nejako neurazí. No a zároveň sa na tom tak trošku vaříš, že jo, máš to rád proste, když sa dejú takové kontroverzní věci, že jo. Dookola čítal tie komentáre, to zase máš rád, no. A ja som bol práve taký, vieš, ja proste, teraz som napríklad bol taký, že možno, že či už to není moc, ale akože skôr kvôli tomu, že som chcel nejako dať... Áno, hej, že nejakú... napríklad, keď videl ten hate, tak bol taký, že vypne komentár a ja Peťo, nevypínaj. Ja napríklad nikdy nevymazávam hate, alebo nevypínam komentár ani nič, lebo však čím viacej hejtu, čím viacej komentár, tým viacej ľudí to uvidí. Ja viem, ale je rozdiel, keď niekto proste napíše nejaký hate, niečo konštruktívne a takto a je rozdiel, keď tam niekto proste vyslovene uráža človeka, jak úplný, jak nejaký bulo, vieš. A pritom nič o tom nevedia, vieš, že proste a píšu tam ako keby v DJ roome každý deň boli. A ani nevedia, jak player sa zapína. Na 100%, to fakt, to sú presne takí ľudia. To sme si ináč mohli dať také okienko nakoniec, sme sa mohli dohodnúť, že by som katol tie najlepšie komentáre, ja som si pár screenshotov a akože to, čo tam akože ľudia boli schopní. Niektorí lidi sú ako v komentářích psycho, no. To... Jo, jako... Hlavne vôbec nevedia, čo tam píšu. No. Vôbec akože... Hlavně, že to má jako zapotřebí, než aby ses jako fakt někdy prostě soustředil na sebe prostě a dělal jako svoje věci, tak věnuješ energii urážením jako někoho jiného. Ale my jsme třeba byli zvědaví s Kubou, tak jsme se pozvali, jo, že jsme byli jako rádi, tady se, že to můžeme slyšet. A já jsem třeba překvapený jako osobně z toho, jak máš jako vztah k drum bassu. To jsme měli z toho největší obavu. To jsme měli největší strach, prostě reálně jakoby ta otázka tam hraje, prostě si řekneš, hele, slavný člověk prostě a teďka jako se tady pustí do naší scény a
Jak moc to myslí malé vážne? Prostě, Ale aj keď prostě som slavná, chápete, že ja mám normálny život, ja môžem si počúvať, čo chcem, že proste to, že ja som bola v nejakých reality show, neznamená, že teraz neviem, čo, že ja nemám normálny život, alebo tak, že ja napríklad veľakrát zabudám na to, že ja som vlastne známa, že to proste vôbec není u mňa také, že... Tam je spíš jako ten konflikt toho, že lidi jako toho můžou samozřejmě snadno využít toho, že prostě ten dosah máš. Když máš ten dosah a začneš hrát, což podle mě konkrétně v tom technu a v podobných žánrech jako ty případy byly, tak samozřejmě potom máš daleko snazší tu cestu dostat se na ten top. Samozřejmě promoteři tě budou chtít, protože už máš nějaký impact prostě a tím pádem jako ví, že to bude mít reklamu, že se to dostane mezi spoustu lidí, že prostě přijdou lidi, takže... To bylo to samé s tím Beat for Love, že jo, jak se řešilo, že si hrála vlastně na tom Beat for Love nějak, jakož tam byla s někým. Já jsem nehrála na Ne, tak nebo kdo to byl? Ne, to byla jiná, to byla nějaká jiná. Maru. Ne, takže tam se řešilo právě to, že právě jako vůbec nehraje a najednou si měla nějakou možnost přes někoho si tam zahrát. Ona vydala nějaké video, jestli někdo nemá jako nějaký slot nebo něco a že by si chtěla zahrát na Beat for Love, jako no. A někdo to bude tá, s ktorou budem hrať teraz v Brne, budú si a není práve akože... Niekto tam ale práve, že akože tá iniciatíva toho DJ akože není nič zlé, proste keď skôr akože by sa malo zamyslieť nad tým, že kto je ten slot dá proste za akým proste vieš akože účelom. Aj mne, my sme vyhodili akciu, kde bolo proste 6 zahraničných DJov, proste full, proste nafulovaný československý line-up a Rachel tam bola maličkým dole, ale proste ľudia tam začali, ale potom sme nahodili, že proste denný program, kde si hrala ty s Paťkou a ľudia proste začali nadávať, že proste čo to je za akciu, že prečo je ona headlinerka, ale nepozreli si celý plagát Zdravím Esku. A pritom ja som hrala, že cez deň. ktorý sa stal vlastne vďaka tejto story našim takým nechceným ambasadorom, lebo to pekne prezdielal a... Hele, no jako ještě než se dostaneme dál, tak dneska nebudeme děkovat výjimečně Live Reportu, když Live Reportu děkujeme zase po dlouhodobě, ale dneska nám nedopadlo studio. Vypekli nás dneska lehce před otvíračkou. Jsme zjistili, že bylo plné, ale děkujeme Info.cz, kde tady... Mému dalšímu zaměstnavateli. Takže Kuba, kde nemaká, tam jsou studia podcastoví. Takže děkujeme za tenhle prostor a že nám zachrání, protože oni už byli 20 minut byli před Prahou, když jsem jim volal, hele, možná nemáme studio. Takže nakonec jsme to zachránili, takže děkujeme Info.cz dneska. Vyřešeno, děkujeme Info.cz. A děkuji samozřejmě i Live Reportu za dlouhodobý support taky. Yes. Dostáváme studíku dlouho. Hele, než si přestaneme nakonec, ještě už se nám blíží závěr, tak my máme takové dvě otázky na hosty vždycky. První, jste kolektoři, sbíráte něco? No, hudbu. Sbíráš jako tracky, jo? Nebo jestli nemáš jako, že nejste, že byste něco sbírali doma? Přesně, vinily, nevím, figurky, hadry. akční, hadry. Ja som taká, že ja si niečo oblečím trikrát a ja to posuniem. Ja napríklad akože zbieram Eat Pussy veci. To mám skoro všetky. No, to je tá značka, ktorú mám furt. Mají mega hezký lookbook. Takže vlastne to je akože mám skoro všetky veci, ktoré dajú von. Akože aj akože nejaké pomôcky a dokonca aj nejaké dámske nohavičky by som našiel doma. Ale každopádne akože nejaký real life akože nezbieram nič. Nejste kolektoři, jo? A ty s nima nemáš žádnou spolupráci? Vieš čo, my sme, ja si pamätám, že vlastne oni začínali vtedy, keď som nejako spoznal vlastne tú značku a ja už som vtedy nejako fungoval na Instagrame, akože nebolo to nič obrovské, ale vlastne ide to už niekoľko rokov ruka v ruke a vždycky nám radi pošlú veci a díky moc Ivan, ceníme. Yes. A vždycky sú super, proste sú na to dobré reakcie, ľuďom to vyvoláva úsmev proste na tvárach a akože big up, no. Jo, je to super. A druhá otázka, Kuby, nakonec, co máme poslední? Jo, řekněte, no takže počkej, odpověděli jste oba, ne? Ty jo, fakt nič nezbieram, prostě vůbec. Dobře. A to je v pohodě, já taky třeba nejsem kolektor. Hejt na internete. Najväčší kolektor na Slovensku. Ale nechtěně, nezáměrně. A druhá věc je nějakou message, take home message z tohohle podcastu. Nějaké vaše poselství, credo, kterým se řídíte. Cokoliv, můžete pojmout, jak chcete tu otázku, ale prostě něco na závěr, co byste chtěli skázat listu. Môžem začať? Poď. Ja by som chcela všetkým odkázať, že aby si vždycky robili to, čo chcú, pretože ľudia vás budú aj tak stále hejtovať, takže vy by ste mali robiť to, čo vás reálne naplňa a proste máte z toho radosť, pretože ako môžete vidieť, ja z toho mám aj tak radosť, aj keď ma ľudia hejtujú a ten hejt, keď máte na internete, pretože v realite ten hejt nikdy není až taký. A väčšinou žiadny. Že nikto za vami nepríde a nebude vám písať, teda nebude vám hovoriť to, čo vám píše. Takže robte ako chcete a proste užívajte si to a všetko bude super a neberte ten hejt vôbec vážne.
Yes. Peťo? Ja by som povedal asi, že nebuďte taký nasraný proste každý si môže za vlastné šťastie, tak pracujte na ňom. Yes. Hele, my děkujeme moc, že jste se stavili. Chtěl bych vám popřát, hlavně i tobě, ať ten drum bass máš fakt opravdu tak ráda, jak říkáš, a ať se ti daří. Myslím si, že máš před sebou velké výzvy, které budeš překonávat. Budeš dát nějaký na Vianoce. Nebude to určitě lehká cesta, ale zároveň věřím, že si to užiješ. Peťo, tobě taky, ať se ti daří s Ripple, ať slyšíme konečně track, když řekneš v backstage, kámo, ten je fakt můj, ale... Kámo, tak vieš čo, toto je ten môj cieľ možno. Toto je ten môj cieľ, proste fakt akože na ne... ono to asi nikdy nebude také, že by sa toho Jirka netačal nejako v tom finále, jasné, ale proste akože není pre mňa nikdy proste, není pre mňa krajší pocit, keď Jirka povie, že OK, táto melódia je tu super, toto použijeme, pošli mi steps, proste budem to nejako pokračovať. Tak hlavně přejem teda čas na to, abys měl, aby se to, protože vím, že to stojí hlavně část té produkce, takže za mě jako díky, já jsem teda jako rád, že jste tady byli, slyšel jsem jako zajímavý pohled, jsem rád, že jsme se to dozvěděli takhle napřímo a ne, že bychom přes komentáře něco řešili. Uvidíme, co bude v komentářích pod tímhle videem. Pozdravujeme komentáře. Těšíme se. A děkujeme vám všem, že nás posloucháte. Už teďka se nám blíží 50. epizoda, Kubo, takže... Ve které budeme jenom sami dva, takže zase můžete aktuálně posílat do komentářů veškeré vaše dotazy, otázky. Je to v tom videu předtím, v tom Questions and Answers, ale bude to taky hodně brzo, to už budeme točit hodně brzo, že? Takže každopádně díky, děláme to pro radost, doufám, že vás to bavilo s náma. Díky moc, že jste se mohli tady svěřit. Děkujeme. No a my se na vás budeme těšit zase příště, co, Kubo, asi? Asi jo. Takže tohle byla Rachelka, Peťko a my jsme Mustafa Šerif a tohle bylo všechno na Poolcast. A těšíme se na vás zase příště. Ahoj. Čau. Zde vidíte odkazy na další díly a my se na vás těšíme zase za týden. Nezapomeňte nám dát like, odběr anebo komentář. Díky, ahoj.